Ahojte, vítajte u nás v štúdiu Agi a dneska z Bluescoach a ja som mohol... Teší Dobre, aj mňa teší. Ja, super. Takže o štúdiu sa dozviete v budúcich dieloch určite oveľa viac. A dnes to je skôr o Lau Lau a jej úžasnom nákupe. Čomu sa bude naša relácia, ktorú práve sledujete, venovať, je spoločenské hry a zoznamovanie sa s nimi. Preto sme ju aj nazvali Zazo zóna, ako zábavno-zoznamovacia zóna. A zoznamite sa určite najprv s nami dvomi. Prejdeme ale naozaj teraz k Lau Lau a jej dobrodružstvu malému. Také pekné štúdio máme. Veľkú obrazovku, repráky. A niečo tu chýba. Poďme si kúpiť novú konzolu. Tak, dnes sme sa rozhodli kúpiť PlayStation 5. No, tak zoberieme PlayStation 5 verziu von. A k tomu ešte ďalší ovládač a nejakú bojovú hru, aby sme zmlátili technikou. Tak, práve sa nachádzame v našom štúdiu. Prišli sme z obchodu, kde sme boli kúpiť PlayStation 5. Tak, tu ho máme a ideme si ho rozbaliť. Tak, poznáte ten pocit, keď si rozbalíte niečo úplne nové. Je to taký detský pocit, hlavne keď sa týka hier. Tak, no, tak prvé, čo máme, je tento káblik. Ďalšie káble do série. A samozrejme ovládač. V balení sa nachádza takýto biely. Tak a máme tu samotnú konzolu. Ktorá má takýto krásny futuristický vzhľad. Môže byť daná tak vertikálne alebo horizontálne. Máme tu ešte samozrejme druhý ovládač. Nie, aby prvému nebolo smutno, ale aby sme mohli niekoho poraziť v našich bojových hrách. A samozrejme, hádajte, kto bude mať tento ovládač. Ja. A teraz akú bojovú hru sme mohli vybrať? Samozrejme klasiku a je ňou najnovší Tekken 8. Tak a teraz necháme technikou, nech to zapoja a s niekým si zahráme. Tak, technici nám práve zapojili veškerú techniku a PlayStation a ja som práve zapla Tekkena 8 a momentálne si vyberám nejakú postavičku, s ktorou si dám prvý zápas. Tak. Vyskúšame tieto ženské postavy, vyberiem si túto Reinu, prišla mi sympatická. Tak, na druhej strane dáme si nejakého muža, aby bol nejaký kontrast do toho.
Tak. Dáme si tohoto, ten vyzerá tak hrozivo. Dajme úroveň medium. Ideme na to. Priestor, dajme si náhodný. Oh. Get ready for the next battle. Tak, ideme na to. Začíname takto elegantne, dobre. Nebudeme tak aj pokračovať. A ideme na to. Oj. Musíme obhájiť naše ženské pokolenie aj v hrách. KO, takto sa mi to presne páči. Round 2. Fight. Týmto ukončujem túto hru ako tretie KO. You win. Tak a čo teraz, keby sme vyzvali technikov na ďalšiu hru, na ďalší meč? Dobre, takže bol som vyzvaný Lau, som si to s ňou rozdal. Sice nie som technik, aspoň nie úplne, ale neteším sa. Naposledy, keď som hral bojovku, tak to bolo, myslím, v roku 2007. PlayStation 2. Dobre, tak sedím tu teraz s Lau. Ahoj. Ahoj. Ježiš, čo? Však ideme, však akože pokračuj, prestaň, nekaz mi to. Aj. Potom to postriháme. Dobre, daj si nejakú fuňu, a ja si dám nejakého fuňáka. Prečo je to tam? Rozmýšľam, ktorý je to taký dobrý. Oj. Dragunov. Brian. Brian. Jack 8. No, aspoň To čo mená len sú ja? tu nejaké oné. Takže dám si tohoto Jack 8. 400 kg. Oproti 51. Dobre. Prijímam. Vieš čo, nešpekuluj. Príjmam výzvu. Nešpekuluj. V reálnom svete mám ja 85 a ty 37. Dobre, áno. Dobre, vyberám Random? nejakú aranu. Pokojne môžeš vybrať. Ty si tu technik. Rozmýšľam, že čo to je, počkaj, toto je arena nejaká underground. A to mi nepasuje k tej mojej postave. Urban Square. Tiež nie. No tam je tiež kopu železa, tak to by možno aj pasovalo. Nájdem tebe niečo s titanom? Len tam arena pre titánov, tak môže byť. Rebelantský hangár. Toto bude ono. Rebelant. Get ready for the Dobre. next battle. Dobre, Get ready. a ideme rozobrať ženské. Na cucky! No to určite. Dobre, teraz čo mám vlastne stlačiť? Aha. Všetko, čo tam máš. Počúvaj, mohla by si akože Čo také? aspoň na chvíľu počkať, lebo... 400 kg. Dobre, však 400 kg, ale však absolútne neviem, čo robím a mám KO už prvé. Ale no, ty si to dobre predal, to páči. Lenže ja s tým, ako, a čo mám spraviť teraz? No vidíš, Aha, pohľad, vidíš, dobre. aký si šikovný niekedy. Mám taký pocit, že asi viem, čo budem robiť s týmto. Výborne. Aj. Toto už je lepšie. No poď ty, malá potvora. No to je si na PlayStation 2 začínal, no. Aj. Celkom dobrý nábeh na mňa. No, však ale rob niečo. Ježišmarja, toto je... A už mám druhé KO. Celkom dobrý nábeh. Áno, ale akože, tak... Ja potrebujem aj... Chceš náskok? Nechcem náskok. Už mi to asi ide. Ne, nejde. Niekto ma tu hodil o zem. Dobre. Jak sa to bráni?
Asi neskoro sa pýtať. Dobre, takže ženy 1, technici 0. Či ženy 3 technici. Keby som vedela japonsky, tak ti to poviem. Dobre, odložíme asi ovládače. Takže, čo si myslím ja o tejto hre? Grafika je super. Hra je dynamická, vyzerá to byť aj vyvážené celkom. Ale áno, páči sa mi aj grafika, aj celkovo ten výber postav. Výber postav sa ti ľúbi. Áno. A ak by si mal porovnať svojou poslednou hrou na PlayStation 2, tak ako by si porovnal s tou verziou novšou? Ešte ja som vyrastal na arkádach, na týchto cirkusantoch, kde sme ešte 2 koruny československé hádzali do automatu. A to boli také tie sladké dni, kde sme vlastne miesto zmrzliny išli hrať, ja neviem, Gunsmoke, alebo druhý. Keby som tiež zažila také časy. Hej, takže nejsom si úplne istý, či je toto naozaj moje miliec. Tak, kanál sa rozbiehame, budeme si volať ďalších superov, protivníkov a uvidíme, ako budú. Dúfam, že lepšie ako ja. Tak ja ako technik sa lúčim, prehrali sme muži. A muži majú vždy nájsť. Ak tam nie sú ženy. Ježišmarja. Pa, pa. Takže toto bolo všetko k našemu premiérovému vysielaniu Zazozóny. Nezabudnite nás sledovať na sociálnych sieťach. Máme Instagram, taktiež keď sa vám páčilo video, nezabudnite lajknúť a nezabudnite nás odoberať. Budúci týždeň sa pozrieme na jednu spoločenskú kartovú hru. A bude to super. Tak sa nezabudnite pridať.